Ahojte, opäť ja, Braňo z Turčianskej záhradky. Dnes sa nachádzame v Jahodnických hájoch a tí, čo trošku poznáte Turiec, viete, že naše kroky budú viesť do skanzénu, takže poďme si ho trošku ukázať. A už v úvode tej prechádzky, pre tých, ktorí ste v skanzene nejakú dobu neboli, tak možno zažijete šok, lebo tu v týchto miestach sa kedysi nachádzal krásny les, vysoké stromy a vidíte, dneska už je to skôr také lučné, ale verím, že bude nejaká lepšia budúcnosť, lebo ako môžete vidieť, niektoré stromčeky už sú vysoké, majú cez 2-3 metre, takže určite to tu opäť zarastie krásnym lesom, ale nejaký rôčik to potrvá, keďže tej prírode to trvá trošku. Tu sme sa priblížili konečne k bráne, kde nájdete okrem iného aj ďalšie akcie, ktoré sa chystajú, ale keďže už není leto, takže pomaličky sa to všetko ruší. A ďalšie dôležité informácie, či nás tu vôbec pustia dneska, nájdete tu, tak poďme to zistiť, aby to video nebolo nejaké krátke. Takže dostali sme sa až dnuka, vidíte, nás pustili v pohodičke, nemusíte mať ani rúška na sebe, takže úplná paráda, tak sa aj nečudujem, keď je človek vonku. No a taká zaujímavosť o tomto skanzene je najväčší na Slovensku. Takže si to tu určite užijete. Rozdelený je do 4 častí. No a ste si všimli, ja sa už teraz na začiatku videa sa vám chcem trošku ospravedlniť, lebo som to v niektorých miestach trošku skomoril a preto sa rozhodol, že vám tu dole, buď do rohu alebo doprava na rohu vždycky napíšem, v ktorej časti sme sa nachádzali, aby ste vedeli, lebo trošku sa mi to poplietlo a robil som chyby. A my sme prešli pomedzi domčeky, krásne dreveničky, to je úplne úžasné, ako ľudia kedysi fungovali, žili a dostali sme sa až ku škole, ktorá bola v Petroviciach, takže poďme si trošku pozrieť vnuka, ako to tam vyzeralo pred nejakou dobou. A poďme sa pozrieť vnuka do škôlky, zaujímavé tu nejaký celkom vysoký strop, čo ja som bol vždycky, že tie drevenice boli o dosť nižšie. Je to krásne vysoké a vidíte hlavice, stará piecka, tam dokonca tabuľa, tu nejaké miesto na prezúvky. Takže super. A čo mňa ešte prekvapilo, čo som si všimol, že pre touto škôlkou by to mali byť kvázi ešte tie pôvodné budovy, tak ako boli aj kedysi, a tu sa nachádza taká malá záhradka. Môžete vidieť, že možno sa stíhali ešte aj deti popri učení starať aj o zeleninku a podobne. A my sme vlastne si zobrali ten smer, že pôjdeme pozrieť tú Oravu najprv, takže pokračujeme ďalej ešte horom. A skutočne, keď sa poobzeráte, tie drevenice, tým, že ono nie sú len z jednej dediny, takže sú z rôznych oblastí tej Oravy, takže skutočne sú aj rôznotypologickí a tu ma idú teraz zožrať muchy, že sa tu vyrojili. Masaker. Aj musím dobehnúť baby. A pomaly sa dostávate pomedzi tie domy rôzne a
Nie, bohužiaľ není do všetkých prístup, väčšina je zamknutých, ale niektoré sú. Napríklad tu sme pri maštali, ktorá kedysi fungovala a vidíte, tu máte ďalšie rôzne drobnosti, ktoré si môžete povzerať, ako fungovali. Tak to vyzerá ako sánky, ale podľa mňa to bolo niečo na sťahovanie dreva alebo podobne, starý reel. Takže babi mi zase ušli, normálne ma nečakajú. No a tu, keď sa pozrieme, tak doprava ešte budete pokračovať. Ale čo je tam? Na miestnosť. Hej? Iba izby. Hej. No a tu môžete vidieť, ako to asi vyzeralo v tých miestnostiach. Samozrejme nechybala piecka a postele. A keď si všimnete, vždycky ma to tak zaujalo, že tie postele vlastne sú také menšie, ako my teraz poznáme. Takže tí ľudia boli asi nižší po väčšine. A aj keď si už pozriete tu na ten strop, tak už to není tak vysoko, ako keď máme napríklad my v domoch alebo bytoch. No a samozrejme nemôže chýbať množstvo ďalších iných zaujímavostí tu v skanzene, takže v každom dome, čo máte kvázi prístupnený, ktorý je otvorený, tak nájdete rôzne dobové nástroje, káde a podobne. Tam neviem, či to není malá postielka pre babetko, takže poďme sa pozrieť. A my sme tu hlavne prišli z dôvodu vyvenčiť malú a keď tá zbadala kozy, tak už tam uteká, takže máme chvíľku prestávku asi od pozerania domčekov. My sme sa trochu presunuli, lebo sme to strihli priamo z Oravy cez popri Kozách až smerom už ku Turcu, tak sme trošku obišli tie liptovské domčeky, ale ku tým sa vrátime. Budeme teraz pokračovať, pre mňa asi najzaujímavejšia časť je ten Turiec, lebo tu sú ozaj také krásne domy. No a ste videli, že mala ako kontaktnú zoo. Jedinú nevýhodu, čo to má, je to, že musíte si dávať pozor, kde šliapete, ale tie kozy sú skutočne na ľudí naučené, takže paradička. Taká zaujímavosť tomuto Turcu, že oproti tej Orave tam boli čisto iba drevenice a tu už v turčianskej časti nájdete aj murované domy. Okrem toho, že sú tu len ako tie domy, v ktorých sa bývalo, tu nájdete aj, či už je to kostol, kúsok cintorína, naozaj takú spoločenskú miestnosť, nejakú sálu, takže tu je toho tak trošku viac už. A tento domček, tu je hneď z kraja vlastne tej turčianskej časti, je celkom zaujímavý. On pochádza zo Sklabíne a počas Slovenského národného povstania sa tam ukrývali partizáni, takže celkom zaujímavá história ďalšia. No a takéto zaujímavosti o týchto domoch, tak môžete si všimnúť, že pri niektorých sú aj také cedulky, takže tam si to dokážete prečítať. Prešli sme až ku cintorínu a to by ma vždycky zaujímalo, lebo som nikdy nevedel, že to je len expozícia alebo reálne tie hroby, ktoré sú tam ľudia pochovaní. Skutočne, ak toto niekto viete, tak to môžete dať do popisu, nech sa všetci poučíme, lebo je tam napísané, že expozícia cintorína, tak som si není moc istý. No a pomaličky od cintorína prejdete asi ku najkrajšej stavbe, ktorá je tu, aspoň podľa mňa v celom skanzene, je tento drevený kostolík. On, keď sú nejaké akcie alebo podobne, tak je sprístupnený a on sa, vlastne tento kostolík bol pôvodne v Rudne a potom ho tu presunuli. No ale dneska je to už zavreté, tak si to môžeme len takto pozrieť z diaľky. Čo si ja pamätám, keď sme tu boli, tak on skutočne bol otvorený a viem, že tam boli aj chvíľkové také bohoslúžby. Takže možno budete mať šťastie niekedy, keď sa tu ocitnete na nejakej akcii a môžete zavítať vlastne dnuka a sadnúť si do lavíc. A my sa tiež prejdeme vlastne teraz ešte kúsok tu cez turčianske drevenice. Pojeme dole smerom, tam by mala byť zvonica, ak sa nemýlim, a časť Kisucka, takže poďme ďalej.
No takto nejako vyzerala miestnosť, v ktorej bývali, tam je aj detská postielka, pre babetko, 2 postele, nejaká piecka. Tu mali zase v druhej časti domu akýsi seník, asi pre zvieratá. A samozrejme nesmie chýbať pri dome latrina, ako by to bolo, kde by vykonávali potrebu. Ako vidíte, keď si tu do skanzenu prijete, tak skutočne máte čo obzerať. Tých domov je tu neuveriteľne veľa. A skutočne sú krásne tie dreveničky, takže tak napadla medzi tými drevenicami taká zaujímavosť, že keď sa človek tak uvedomuje, že v akých podmienkach tí naši predkovia žili, že ako my si teraz žijeme v tých paneláčikoch a domoch pohodlne otočíte kohutíkom, máte už teplúčko za chvíľučku, teplú vodu, všetko a oni si to museli nejako tvrdo vydobiť. Takže sa namakali určite už pri tých každodenných jednoduchých veciach, ktoré my zažívame teraz v našej dobe modernej. Skutočne tu sú poodkladané rôzne poklady, to keď si všimnete, musí mať historickú hodnotu pre mnohých ľudí. Sáne, vozy a podobne. Takže nájdete tu skutočne krásu schovatú. Taká zaujímavosť, že keď som sa raz rozprával s jedným pánom, čo bol tesár kedysi, tak on mi vravel, že tieto drevenice sú veľmi premyslene urobené a nedal dopustiť na to, ešte stále vravel, že to sú najlepšie stavby, aké môžu byť. A som sa pýtal, ako je to možné, že aj po toľkých rokoch tie drevenice tak držia a podobne. A on mi vysvetľoval, že aj keby že tú drevenicu, teraz ju na obidvoch stranách chytíte na lana a by ju chcel potiahnuť traktor alebo niečo ťažšie, tak by ju normálne ťahal celú a ono je to spôsobené tým, že vlastne tieto dreva, oni zapadajú do takých zámkov a oni sú strašne pevné. A sa opýtal aj na to vtedy, že ako je možné, že tam sú rôzne špáry a podobne, že ono to není nejaká izolácia ako teraz. A on vravel, že tie špáry sa kedysi ako keby zapchávali machom a ten mach tam vlastne držal, takže skutočne zaujímavé. A neviem, on mi aj vravel, že ono keď sa tá chalupa vyhriala, tak ona aj držala dobre teplo. Takže v zime s tým nebol až taký problém, ako sa môže zdať teraz, že žili ozaj v chladnom prostredí, ale myslím, že tie piecky oni mali pomaly v každej miestnosti, takže v každej miestnosti sa prihrieval. Len taká zaujímavosť, čo som sa dozvedela. Môžete mi napísať, či je to skutočne pravda do komentára, lebo mňa to tiež osobne veľmi zaujíma. To je asi také typické hospodárstvo. Toto je časť Oravska, pekne vchod, taká brána, vzadu samozrejme zvieratá. Emka sa chce ísť pozrieť kozičky a poďme sa pozrieť vnuka, aby si nespadla Emka. No, opäť 2 miestnosti. Ako vidíte na Orave, tam
dali aj fľaštičku na stôl, takže oravci sa nezaprú. No a to je, vlastne sme v tej časti dvora a tak nájdete ešte aj zajačikov, pekne schovatých. No, bohužiaľ si krstmičku neukážeme, taktiež asi býva otvorená len počas nejakých akcií. Dneska máme smolu, keďže sme tu v obyčajný deň, ale jednoducho krčma nemôže na dediny chýbať. Tak to bolo, tak to bude asi. Na kúsok od vchodu my sme sa tak vrátili naspäť, teraz sme vlastne v sekcii Orava. A skutočne krásne, tunak už máte menej takých tých úplných dreveníc, ako je to v tej turčianskej alebo v tej kisuckej časti. A sú tu skôr také, že sú ponatierané, nejaké trošku obmurované, ale skutočne krásne, aj tie dvory pred nimi. To vidno, že tu v skanzene sa o to tí ľudia starajú, že vážne to má hlavu a petu, to čo robia. Takže určite by ste im pomohli, kebyže sa tu zastavíte na návštevu. Verme, že COVID dovolí čo najviac podujatí, lebo tie sú tu skutočne krásne a stoja za to, ukazujú tie naše slovenské tradície, ako tí naši predkovia žili, ako sa im darilo a predovšetkým ako vlastne prežívali tie svoje každodenné životy. Naša návšteva skanzenu v Martine je pomaličky u konca. Dúfam, že sa vám takáto prehliadka páčila. Ja sa vopred alebo ospravedlňujem, ak som niekde uviedol nejaké zlé detaily ohľadom tých budov alebo ohľadom toho, čo viem. Predsa len kebyže idete tunak na nejakú prechádzku s skutočným sprievodcom, tak dostanete kvantum relevantných informácií, dá sa povedať. No a určite si príďte skanzen pozrieť, verím, že sa vám tu bude páčiť, je to skutočne krásne miesto, možno jedno z najkrajších v Turcii, obrovské lákadlo a budem rád, ak nám ostanete verní a nájdeme si aj nejakých nových fanúšikov, pomaličky to stále rastie, takže paráda. A verím, že už sa znova naladíme na takú tú pravidelnejšiu vlnu vydávania videí. Leto bolo predsa len trošku slabšie, takže poďme na to. A mňa by ste veľmi potešili, keď si kliknete na odber, tým nás podporíte. Takže ďakujem vám krásne za pozretie ďalšieho videa a vidíme sa zase za chvíľu.